Po 104 dňoch zimnej prestávky sa opäť v sobotu 5. marca začnú boje na druholigových trávnikoch. Na posledné 4 zápasy základnej časti sa pripravoval aj MFK Tatran Liptovský Mikuláš. Klub počas prípravy opustil Anton Šoltys, ktorého na trénerskej stoličke vystriedal Jozef Kostelník. Zatiaľ dobre, spoznávame sa s chlapcami. Zatiaľ som spokojný. Ja verím, že naplníme ten cieľ postúpiť do 6. miesta, ale zároveň si myslím, že toto mužstvo, títo chlapci majú na to, že by miešali karty na čele tabuľky do konca súťaže. Tradične počas prípravy prichádza v kádri k rôznym pohybom. Odišiel Miloš Breda do Skalice, Matej Čurma, ktorý bol na hosťovaní z Ružomberka, ukončil hosťovanie a presunul sa do Zvolena. A naopak do kádra pribudnú Matúš Macík z Ružomberka, Branislav Poremba z Pušoviec, bývalý hráč Tatrana Prešov, a ešte odídu traja hráči na hosťovanie. Bude to Martin Revaj, Kristián Korytko a Michal Kreva. Klub hľadal hlavne brankársku jednotku. Do domácej Liahne sa vracia z hosťovania z Podčebratia takmer 2-metrový Matúš Macík, ktorý však v mikulášskom klube v minulosti pôsobil len ako náhradník. Bude to veľmi veľká zodpovednosť, lebo ešte nemáme nič isté ani do tej prvej šesky, ale zatiaľ to vyzerá veľmi dobré mužstvo, máme to aj dobre rozbehnuté, takže by to nemalo byť také náročné. V rámci stabilizácie mužstva podpísal ako posledný profesionálnu zmluvu obranca Martin Kubena, ktorý bol v Mikuláši doteraz len na hosťovaní z MŠK Žilina. Určite pozitívne, pretože január bol taký pre mňa trošku náročnejší a viac menej chodil som kade tade, no a nakoniec som sa už usadil a ostal som znova tu. Na 22. mieste sa v tabuľke najúspešnejších kanonierov druhej futbalovej ligy po jesennej časti umiestnil s 5 gólmi na konte útočník Peter Jasenovský. Bude to tak padať aj počas jarnej časti? Ja by som bol rád, keby tam padali, ale ako hovorím, nie je dôležité, kto dá gól, hlavne aby sa vyhralo. Počas základnej časti sa stretnú ešte so súpermi z Lokomotívy Košice a VSS Košice. Zápas s Dolným Kubínom sa neodohrá z dôvodu odhlásenia klubu zo súťaže. Pre televíziu Liptov Stanislava Piatková.